Tak ja by som ako muž povedal, čo má 2 synov, už niečo som vychoval. Oni, ak dostali 12 rokov, keď mali, tak došlo k tomu, že sme ich načapali spoločne, jak sledujú kanál. A neviem, či to takto môžem. No, pomáhali si, čo teda bol šok. A ako ste reagovali, Peter? Lebo to by mohlo byť zaujímavé, pretože táto situácia bola nielen delikátna, ale aj pre rodiča naozaj, by som povedal, že až krízová. Tak čo ste spravili? No to my sme nevedeli v prvej chvíli, že čo. To mne vypadla taška, všetko. Ja som myslel, že sa mi snad sníva, že som v nejakom tom americkom filme. Takže takto prešlo nejak mlčaním, 2-3 dní boli tak tichšie, všetko. Tak myslel som, že niečo hráblo im v poriadku. Dobre. Ale prišlo toto, že ďalšíkrát, a potom ďalší, a potom samostatne. Ale nielen to, postel celá, od semena, všetko. Obývačka, všade. Oni to museli robiť 20 krát denne. Ja som v robote od cvitu do mrku, manželka tiež maká, všetko sme im dávali, snažili sme sa. A oni len toto. Ja som sa bál najesť, lebo že tam bude semeno. Ja som sa bál to je úplný extrém, Peťo, už nám to radšej nepopisujte ďalej, ale vieme si tú situáciu predstaviť. Ale chcel by som vám ešte povedať, že jak som sa to snažil riešiť. Už keď to bolo maximálne, tak som došiel. A to, čo mne môj otec hovoril, nehoň si, lebo budeš mať chlpaté dlane. Tak som došiel, hovorím, budeš mať chlpaté dlane, chceš mať chlpaté dlane. Dobre, Peťo, ďakujeme pekne za telefonát. Oni hovoria, že to je blbosť, chceš, tak som ukázal. Dobre, dlaň z druhej strany, je mi to jasné.